Príjemný dobrý deň prajem všetkým Košičanom. Patrí medzi najvýraznejšie ženské tváre Košického štátneho divadla, aj preto je jednou z nominovaných na Košičana roka 2019. V našom štúdiu vítam herečku štátneho divadla v Košiciach, pani Tatianu Polákovú. Dobrý deň prajem. Dobrý deň. Vy ste minulý rok, v roku 2019, získali veľmi prestížne ocenenie Dosky 2019 a prvýkrát sa stalo, že divadlo, štátne divadlo v Košiciach dostalo toto ocenenie v rámci ženskej hlavnej roli. Čo to pre vás znamená? Ja ešte predtým musím povedať, že vlastne nebola to prvá nominácia v rámci tejto kategórie najlepší ženský herecký výkon. A to musím povedať, pretože v našom divadle sú vynikajúce aj herečky, aj interpretky v rámci baletu a opery. A boli už nominované a to si myslím, že je veľmi dôležité spomenúť aj Danku Košickú alebo Evu Sklárovú, solistku baletu, ktoré boli nominované za skvelý herecký ženský výkon. A to, že vlastne mi sa podarilo túto nomináciu premeniť na cenu, je samozrejme obrovská radosť a pýcha a zároveň také zadosť učinenie alebo poďakovanie môjmu krásnemu divadlu v Košiciach, ktoré vlastne mi dalo pred 14 rokmi možnosť tu hrať na javisku a vlastne vložilo do mňa dôveru a vlastne tým pádom je to pre mňa také poďakovanie práve tomu divadlu, ktoré mi poskytlo robiť to, čo som vyštudovala a čo mám rada. Čiže aby sme to uviedli na správnu mieru, nie prvá nominácia, ale prvá cena. Prvá cena pre mňa. Prvé víťazstvo. Áno, kvázi. Áno. Pamätáte si na ten moment, kedy ste sa dozvedeli, že ste nominovaná na Košičanku roka 2019? Kedy? Kde ste sa to dozvedeli? Dozvedela som sa to tak, že mi to napísala mi SMS-ku Veronika Husovská. Uh-huh. Ona je herečka z Prešovského divadla. Aj u nás účinkuje v predstavení Znovu zjednotenie dvoch Koreí. Hosťuje. Takže ona mi napísala SMS-ku iba v zmysle, že Táňa, gratulujem, že si nominovaná. Dúfam, že teraz nebudeš namyslená krava. Uh-huh. A čo ste jej odpísali? Tak ostala som šokovaná, tak som jej hneď volala a som sa jej spýtala, že či je to pravda, že odkiaľ to vie, lebo že to nikde nevidím, tak dozvedela sa to ona vlastne preto, lebo jej manžel Husovský, teraz neviem spomenúť na meno, bol takisto vlastne nominovaný za hudbu. On je spevák taktiež? On je skladateľ. Skladateľ, áno. Ale poďme teda k vám. Túto nomináciu vám vyslúžila teda rola škótskej panovničky zo 16. storočia. Ako sa vám hrá taká postava? Je to jedna z veľmi výrazných postav. Ako sa vám hrá toto predstavenie? Ako ste sa prípadne na ňo pripravovali? Musím povedať, že je to veľmi ťažká rola a celkovo vlastne autor Schiller, ktorý napísal vlastne divadelnú hru Mária Stuartová, je veľmi náročný vlastne autor, aj celá tá hra tým, že je to vo veršoch. Naozaj je to veľmi ťažká látka. Ale mala som obrovské šťastie a za to som naozaj neuveriteľne vďačná, lebo to bola obrovská škola, pretože prišiel k nám režírovať fantastický režisér Diego de Brea, slovinský režisér, ktorý vlastne už predtým režíroval niekoľko predstavení v Národnom divadle aj v opere. Takže to, že sa vôbec podarilo Mirke Kičiňovej, našej dramaturgičke externej, ktorá nám tu robí dramaturgiu v niektorých predstaveniach, doviesť ho tu práve do Košic. A tým, že on si vybral mňa ako hlavnú predstaviteľku Márie Stuartovej, napriek tomu, že ma nepoznal iba možno na základe nejakých odporúčaní, tak je to pre mňa obrovská vďaka. Musím povedať, že to bola obrovská škola, pretože Diego de Brea je naozaj typ režiséra, ktorý u nás na Slovensku nie je. A to musím povedať, za tých 14 rokov vlastne, ako som sa stretla s mnohými inými režisérmi, je to naozaj výnimočný typ režiséra a je veľmi náročný. Naozaj na hercovi nenechá ani nitku suchú a ide do špiku kosti. Čiže ja som veľmi šťastná, že po takom období, ako pracujem v divadle, prišiel niekto, kto zrazu chcel niečo odo mňa viac, ako som bola zvyknutá dávať na javisku. A vlastne vyťahol ma z tej mojej komfortnej zóny. A napriek tomu, že to bolo veľmi ťažké, namáhavé fyzicky aj psychicky a veľa som plakala, tak ja som neuveriteľne šťastná, že vlastne on dokázal vyťahnuť veci, ktoré vlastne mi vyniesli nomináciu a v konečnom dôsledku potom aj ocenenie.
Mm-hmm. Maria Stuartová je pomerne silný príbeh, aj smutný príbeh, pretože celý jej život je popredkávaný súbojom, takouto rivalitou s Alžbetou I, s britskou panovničkou. Končí teda tragicky, ona napokon zomrie, nechajú zabiť. Hrajú sa vám ľahšie tieto postavy, alebo aký typ postav sa vám hrá najľahšie? Pýtam sa to preto, lebo niektorí herci hovoria, že negatívne postavy napríklad, že sa im hrajú jednoduchšie ako tie kladné. Ja by som skôr povedala, že tie negatívne postavy poskytujú pre herce taký väčší rozmer, kde vlastne takú väčšiu škálu, kde on môže ukázať vlastne emócie. Kdežto osobne si myslím, že rozplakať diváka v hľadisku je oveľa jednoduchšie, ako divákovi priniesť taký smiech od srdca. Čiže ja som štandardne obsadzovaná do takých dramatických polôch. Tá komediálna stránka u mňa ešte ako keby nebola tak nejak prebádaná. A je to pre mňa osobne ťažšie hrať tú komédiu, lebo hovorím, že rozosmiať diváka naozaj od srdca a z chuti je oveľa ťažšie, ako ho rozplakať. Takže zatiaľ som doma v tých dramatických postavách. V koľkých predstaveniach v rámci Košického štátneho divadla vás môžeme aktuálne vidieť? Aktuálne myslím, že je to 6 predstavení. Máte vy povedzme aj nejakú vysnívanú rolu, ktorú by ste si raz v živote chceli zahrať? Alebo nejakú postavu? Ako ja si myslím, že je veľa postav dramatických, ktoré nemám vyslovene konkrétnu, ale keď to tak nad tým uvažujem, je veľmi veľa krásnych postav, ktoré by som si ešte rada zahrala a dúfam, že prídu v pravý čas. Ale čo by som naozaj veľmi, veľmi rada chcela skúsiť, je taká dobrá filmovačka. Chcela by som si naozaj zahrať v takom dobrom filme, pretože v tomto smere som taká neskúsená, hrávam v nejakých seriáloch, ale ten film, ale naozaj skutočne dobrý film, kde je dobrý scenár, kde je dostatočne dlhý čas na prípravu a kde je vlastne, či s režisérom, alebo s ostatnými ľuďmi okolo toho štábu, tak kde je vlastne taký pokoj, tak toto by som chcela vyskúšať. Zahrali by ste si aj povedzme niečo politické? Pýtam sa to preto, lebo v Košiciach, nielen v Košiciach, ale na Slovensku celkovo rezonuje v ostatných dňoch a týždňoch film Svinia, ktorý má taký ten politický rozmer. Prijali by ste takúto ponuku? Ja tým, že vlastne veľa nenakrúcam, tak ja by som určite prijala ponuku, že nie som, alebo teda nie som ešte na úrovni takej herečky, ktorá by dostávala tie ponuky. To vôbec nie, a ktorá by si mohla vyberať, že toto áno, toto nie. Ja by som bola naozaj vďačná za akúkoľvek vlastne filmovú dobrú príležitosť. Čiže ten film je pre vás ako herečku najväčšia výzva? Áno. Áno, pretože s tým nemám ešte skúsenosť a sama cítim, keď sa postavím pred kameru, že to som úplne na takom nultom bode, že ešte neviem. Film je predsa niečo úplne iné ako to divadlo. Je to úplne niečo iné, úplne, naozaj diametrálne odlišné. Pretože v divadle jednoducho, keď, ja neviem, napríklad, že máte slabší deň, tam sa to nemôže prejaviť, ale v tom filme môžete dať, povedzme, aj nejakú tretiu, štvrtú klapku. Čiže jasné, že aj tá atmosféra je asi iná a máte bezprostrednú spätnú väzbu v divadle, že? Áno, ale ja by som to ani v tomto, lebo zasa to divadlo, tým, že vlastne tá situácia alebo tá emócia sa tam vytvára priamo tu a teraz pred divákom, že nie je na to čas na tretí, na štvrtý, na piatý krát, tak to divadlo je oveľa živšie, oveľa také ako keby celistvé a vlastne tam je aj šanca vlastne, alebo ja osobne to tak vnímam, vytvoriť to umenie alebo tú emóciu, tú mágiu. Kdežto v tom filme častokrát vlastne je to tým, že sa to tam stopuje a je to také vlastne technické. A naozaj niekedy pri tých filmovačkách ide skôr o dobrý východ slnka, o západ, ako o samotného herca, o tú emóciu. No a keby ste mali možnosť teda vybrať si teraz nejaký film, aký žáner by to bol? Čo by ste si chceli zahrať? Keby ste mali teraz akúkoľvek možnosť vybrať si nejaký žáner filmu? Viete čo, ja by som veľmi rada skôr také nejaké hlboké psychologické. Toto ma zaujíma. Ako som videla teraz naposledy film Scarlett Johnson. Bože, teraz, ako sa to volá? Manželské príbehy? Je to dosť možné. Ja teraz v tomto nie som úplne doma. Áno. Bože, dúfam, že som blbosť teraz nepovedala. Nejaký psychologický thriller? Nie, to je taký najnovší o manželstve. Také vzťahové niečo vlastne súčasné zo života. Hráte teraz momentálne 6 predstavení v Košickom štátnom divadle. Predpokladám, že tie roly sú úplne rôzne. Ako zvyknete oddychovať?
aby ste troška možno aj vyfiltrovali, odfiltrovali tie myšlienky a tak ďalej, ako vy zvyknete najviac relaxovať? No tak chvála Bohu, mám syna 7-ročného, ktorý proste... Je pre vás najväčší relax? Samozrejme. A musí byť, pretože tam pri ňom nemám čas na rozjímanie a na nejaké veľké psychohygieny. Čiže prídem z divadla domov, musím sa odstrihnúť a fungujem bežne ako každá praktická mama. Sadnúť, úlohy písať, niekedy sa nám chce, niekedy sa nám nechce, starať sa o domácnosť, vyplňať mu čas, takže musím byť naozaj praktická matka. A to je chvála Bohu to, čo vlastne ma vynáša z tých mrákot divadelných. Dnes večer máte, hráte ďalšie predstavenie, aj sa na to nejak špeciálne pripravujete psychicky, alebo už to beriete ako nejakú rutinu? Od roku 2006, už 14 rokov ste spomínali, že pôsobíte v Košickom štátnom divadle. Je to už taká rutina, alebo teda stále máte nejaký, povedzme, rituál? Nie, nie, nie. V mojom prípade to vôbec nie je rutina a vlastne na každé predstavenie, na ťažké predstavenie, a teraz mám naozaj veľmi ťažké predstavenia v divadle, náročné, takže sa pripravujem tak minimálne 2 dni dopredu, kedy vlastne si jeden deň nechávam na to, aby som si prešla texty, zopakovala, a ten druhý deň už popri tých textoch už začínam premýšľať vlastne nad tou postavou a už sa sústredím na ten večer. Pretože naozaj tie postavy sú také, že si vyžadujú, aby som prišla na to javisko v stave. Nemôžem prísť len tak, ako že som bola nakúpiť a teraz šup do kostýmu. Mám samozrejme predstavenie ako dnes, Naši furianti, kde hrá maličkú postavu, kde sa nepotrebujem dopredu pripravovať naozaj. Ale sú predstavenia, kde som od začiatku do konca na javisku a vlastne musím tam prísť už v nejakom stave. Pani Poláková, čo pre vás znamená byť Košičankou a žiť v Košiciach? Viete, ja stále hovorím, že to moje srdce patrí na Oravu. Ja som z Oravy. Ale musím povedať, že za tých 14 rokov, ako som v tomto divadle, som si tu našla veľa priateľov, Košičanov, ktorí sa, tým, že mám celú rodinu na Orave, tak vlastne tí ľudia sa stali ako keby mojou rodinou. A ja mám pocit aj na základe niektorých reakcií od divákov. Nemám veľký fanklub, to musím povedať, pretože ja hrávam prevažne dramatické postavy a ľudia neradi chodia sa pozerať, ako herečka trpí do divadla. Čiže ja nemám taký obrovský fanklub, ako majú kolegovia, ktorí hrajú komediálne postavy a sú fantastickí. Ale napriek tomu ľudia, ktorí niekedy sa idú pozrieť na tie moje dramatické postavy, tak a zložia mi poklonu, tak musím povedať, že sa stali naozaj mojimi veľmi dobrými priateľmi. A to ma teší. Ja cítim, že som tu vítaná. Cítim, že môžem povedať, že som tu doma. Čo by ste odkázali Košičanom, ktorí majú posledné hodiny, posledné dni na to, aby zahlasovali možno práve za vás v rámci prvého kola Košičana roka 2019? Čo by ste im takto na záver odkázali? Ja by som im odkázala, aby sa rozhodovali podľa srdca hlavne. Také tieto ankety sú niekedy často aj o nejakých sympatiách. Takže ja to beriem veľmi otvorene a nech sa rozhodnú podľa najlepšieho uváženia. A myslím, že tak, ako sa rozhodnú absolútne najsprávnejšie. Tak vám budeme držať palce, prajeme čo najviac hlasov a nech sa vám darí tak v súkromnom, ako aj v profesnom živote. Prajem všetko dobré a pekne. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem.